Mamma ne rimangiamre. Čo to je? Čo sú to za peniaze, ha? Moje. Z požiaru. Našetrila som si. O čom to hovoríš? Aká je to suma? Sú to moje peniaze. Nebudem sa ti spovedať. Takže ich máš od toho muža však? Bude to moje. Moje. Nechaj to tak a konečne mi povedz, ako to je. Aj tak mi neveríš. Čo ti mám ešte povedať, ha? Nurten. Sú Nurtenine. Dostala dôchodkové poistenie. Banka bola zatvorená, tak ich dala mne, aby som ich skryla. Klameš. Ale mňa nedostaneš. Tvojim klamstvám už dávno neverím. Nehanbíš sa kričať v cudzom dome? Ak mi to nechceš povedať, dobre. Môžeš si to nechať pre seba. Ale pôjdem a budem si pýtať odpoveď od pána. Nie, sér. Pre lásku Božiu, stoj! Vieš, že s pánom Magom sme urobili obchod. Vravíš obchod? Niečo sme mu predali. Čo? Čo sme predali Agovi Karačajovi? Čo sme predali? Hovor! Naše dievča. Predali sme mu ju. Kto si? Ja som... Rozumiem. Moje prekvapenie. Pometenec. Volajú ma blázon. Znie to milšie. Padaj. Nehambíš sa zakrádať u cudzích ako zlodejka? Mýliš sa. Nie som u cudzích. Prestaň trepať hlúposti a zmiz, nikým nás tu niekto uvidí. Sér, drahá, zle si ma pochopila. Tie peniaze sme dostali za to, že sme im ju dali za nevestu. Vieš, je to náš zvyk. Keď sa dievča stane Jaren Karačajovou, bude dobre postarané nie len o ňu, ale aj o tvoje vnúčatá. Povedala som, že moja dcéra rozhodne nie je na predaj. Nebude to normálne manželstvo. Ešte som ti nepovedala o ženichovi. Je to mrzák. Dievčaťa sa ani nedotkne. Choďme si! Sér, nerob to. Chceš zničiť nás aj našu budúcnosť. Nie, moja dcéra nie je na predaj. Tak to nemôžeš odísť. Počkaj ma. Jeng, ak dnes v noci nezostaneš doma, tak... I hneď vypadnite. Počula si, zmizni. Prečo na teba žmurkol,